je naša kolegyňa trošku staršia? Ono, takto by som to sa až neodvážil povedať. No tak potom čo s tým si mám počať? Pozri, tak teraz zas to obrátim a Rysiem je tak stará ako ty. Dobre. Je to gentleman darmo. Zdeni, nie. Poviem to krásne. Toto beriem samozrejme späť. Prečo to berieš späť? Je v nádhernom tvojom veku. Pokiaľ sme tu, musíte s nami rátať. Ale teraz ďalej neviem. Proste mladne do staroby.